krásny podvečer do Austrálie, Brian. Ahoj, Bracho. Ahojte všetci, čaute, destinácii. Dúfam, že máte super týždeň. Pri našom cestovateľskom videu sme prešli teraz do Austrálie. Bracha musím naháňať kamerou po celom svete, lebo ten sa pohybuje chvíľu tam, takže dnes som si ho vystrihol akurát v Austrálii. No a prešli sme na takú špionáž k nemu, do domu a do jeho takého života, do životných ciest, ako sa mu v živote darí. Takže, Bracho, ako si sa dostal k svojmu cestovaniu? Čo ťa dostalo vlastne zo Slovenska preč? Ako som sa dostal k cestovaniu? Vieš čo, a cestovanie je veľmi dôležité pre mňa v prvom rade, ale nie vždycky to tak bolo. Samozrejme, musím sa k tomu nejako dostať. Ja som začal, keď som skončil moju strednú školu, mal som 19 rokov, tak som dostal príležitosť odletieť do Nottinghamu za prácou, do Anglicka. Samozrejme, mal som tam kamaráda a jeho sestra organizovala viac menej, ona pracovala pre nejakú agentúru, ktorá organizovala tieto práce a samozrejme vybavovala domy a podobne, kde ľudia skrátka mohli normálne fungovať. Takže tým viac menej, že som tam mal kamaráda Jakub Čau, tak som viac menej to chcel skúsiť. A nebol som ze začiatku jak si istý, že či tam idem kvôli peniazy, či tam idem kvôli peniazom, alebo či tam idem nejakého dôvodu niečo spoznať. Ale teraz, keď sa tomu vrátim tak naspäť, tak pravdepodobne som tam išiel hlavne spoznať, troška sa naučiť po anglicky, ale samozrejme aj zarobiť nejaké lepšie peniaze. Takže takto viac menej to celé začalo u mňa, no, že som odcestoval hej, v mojich 19 rokoch do Anglicka. Naučil si sa trošku po anglicky, to som si už všimol. Ako si sa anglicky vlastne učil? Chodil si na nejaké kurzy, školy, alebo máš nejaký iný vlastný systém? Vieš čo, ja som sa učil angličtinu od základnej školy, myslím, že keď som prešiel na druhý stupeň, ak som bol piatak, tak nám dali angličtinu ako povinný jazyk. A respektíve, myslím, že tam bolo vibrácie medzi angličtinou a nemčinou, tak samozrejme mňa moji rodičia hneď dali na angličtinu. A potom samozrejme na strednej škole takisto som sa učil angličtinu, ale musím uznať, že touto angličtinou, ktorú som mal zo školy, by som sa vo svete nepohol. Doslovne, neviem, či to bola moja chyba, alebo chyba školstva, ja si samozrejme nebudem na nikoho vyhovárať, alebo jedno s druhým, ale ja si pamätám, hneď ak som priletel do Nottinghamu, tak tam prvý človek, čo na mňa vybehol, to bol hneď na pasovom, tamten, a on sa ma opýtal, že you're right. A ja si hovorím, že no však ja viem, čo to znamená, to vlastne znamená, že či som v pohode. A ja som mal taký pocit, že, ako či, že čo som bielý, alebo akože, čo som, či tam odpadávam, alebo že, čo sa, že ako prečo sa ma pýta, že ty v pohode. A samozrejme, potom som prišiel na to, že takto Angličania sa ťa pýtajú, že čau, ako sa máš. A toto sú napríklad veci, na ktoré ma v škole nikto nepripravil. A toto sú jedni, presne, toto je vlastne dôvod, prečo tá školská angličtina je veľmi rozdielna od tej reálnej angličtiny, lebo tá reálna angličtina je veľmi iná. Ale odpovedať teraz na tvoju otázku, aby som odpovedal na tvoju otázku, tak najviac myslím, že som sa naučil angličtinu z telky. Ja som pozeral seriál Priatelia, a samozrejme, pozeral som to v angličtine, a z začiatku som si tam púšťal titulky dole jedno s druhým, aby som sa to skrátka naučil počúvať. A tým, že som im samozrejme moc dobre nerozumel, tak tie titulky tam hrali super úlohu, že som si mohol aspoň prečítať, o čom to je. A tým, že som tam skrátka žil a fungoval a chodil na kávičky a podobne, jak si sa to na mňa chytilo, keď tam človek žije v takom prostredí, tak tá angličtina sa na teba jak si chytí. Takže asi toľko. Hej, tak to znamená, že prvé týždne, respektíve asi aj mesiace, museli byť celkom perné, keď si nevedel teda tú angličtinu, ktorou oni tam vlastne komunikovali a ty si mal takú, dá sa povedať, svoju školskú slovenskú angličtinu. Popíš nám, aké boli prvé mesiace v Anglicku u teba, ako si ich prežíval, aké boli vnútorné pocity, chcel si sa otočiť, chcel si sa vrátiť, alebo si hovoril, wow, to je presne to, čo
hľadám v mojom živote a budem tu bojovať a je to perfektne, neviem si poriadne ani nič vypýtať v reštaurácii a teraz musím ísť do banky a musím komunikovať so štátnou inštitúciou, ktorá má určite inú angličtinu na nejakých papieroch a tak ďalej a nikde žiadny slovenský prekladateľ, takže aké boli tieto začiatky? Vieš čo, tieto začiatky, a presne ak si spomenul tú banku, ja mám jenom taký zážitok z banky, ja som vošiel do banky a bankomat im tam nefungoval a respektíve bol nejaký výpadok s bankomatmi alebo niečo také, ja som potreboval súdne cash. A ja som teda vošiel do svojej banky a som sa im snažil vysvetliť, že chcem, že by som chcel len peniaze, ale akože takým tým slovenským štýlom, že nemôžem vybrať peniaze a to, oni to skrátka takto nerozprávajú. Takže on sa naozaj snažil, ako tomu musím uznať, že on sa naozaj snažil, ako naozaj ma počúval, ale trvalo asi dobrých 20 minút, kým naozaj pochopil, že čo od neho vôbec chcem. Ale samozrejme, okrem takýchto vecí, som nemal až taký veľký problém, pretože samozrejme, ja som tam bol v jaksi takej tej slovenskej komunite. To znamená, že aj keď sme boli, keď sme mali nejaké party na dome alebo niečo aj v práci a keď sme chodili spolu von, tak sme viac menej stále boli len v tej slovenskej komunite. Takže doslovne, keď sme si išli vypýtať nejaký drink alebo nejaké jedlo, tak samozrejme používaš angličtinu. Ale čo sa týkalo mojej práce, mojej prvej práce, tak tam bolo doslovne toľko Slovákov, že akože tam bolo jednoduchšie dorozumieť sa po slovensky ako po anglicky. Takže toľko. A samozrejme potom roky, čo som tam zostal, tak samozrejme aj moja angličtina sa zlepšila, veci sa zmenili, iná práca prišla, tak samozrejme potom už to bolo jednoduchšie. Takže to boli asi také moje začiatky, ale samozrejme hej, tie začiatky, hlavne s mojou angličtinou lámavou, boli ťažké, no. Čo sa hlavne zmenilo v tvojom živote, keď si prešiel vlastne do toho anglické? Ja to poznám trošku zo svojej vlastnej skúsenosti, že človek je taký zatrasený, že on ani prakticky nerieši žiadne problémy, lebo nič sa nevyhodnocuje ako problém, je to ako si, nechcem povedať teraz, že boj o prežitie, ale bere človek tie problémy ako úplne bežnú súčasť dňa, či už sú to komunikačné záležitosti alebo práca a tak ďalej. Čo ťa tam potom udržalo, dá sa povedať, v tom zahraničí, v tom Anglicku, lebo predpokladám, že to pohodlie na Slovensku by bolo oveľa vyššie, keďže máš podporu rodiny, samozrejme slovenčina, všade sa komunikuje so slovenčinou, je to všetko oveľa, oveľa jednoduchšie, lebo práve táto bariéra býva koľkokrát tá zlomová, tá jazyková bariéra, ktorá predpokladám, že tých ľudí sotí naspäť domov. Takže čo ťa tam udržalo? A vieš čo, pravdepodobne to boli, moja prvá práca bola naozaj taká zdrbujúca. My sme naozaj hrozne veľa chodili, moja prvá práca bolo, že sme pikovali vlastne veci pre istú spoločnosť a my sme robili dlhé hodiny a veľa sme naozaj chodili, ale takisto sme aj dobre zarobili. Takže určite jedna z tých vecí, ktorá ma tam udržala, boli financie. Ale takisto by som povedal, že nočný život, respektíve ten život, jak si... keď sme chodili von do tých barov alebo robili sme len party na dome alebo podobne, ten štýl bol taký troška iný, ako by sme robili pravdepodobne na Slovensku alebo podobne. Takže tým, že som tam bol hej, ako 19-ročný chalán, takže predpokladám, že toto bol jeden z takých hlavných dôvodov, že mi sa naozaj páčil ten nočný život a že tam skrátka fungovalo cez tie víkendy a bolo tam kopec srandy. Nehovorím, že na Slovensku by nebol kopec srandy, ale mne sa ten anglický štýl páčil troška viac. Ako je to s tými rôznymi komunitami? Vieme, že v Anglicku už je naozaj celý svet a je to mix celého sveta. Ako si tam žijú tieto rôzne komunity? Sú naozaj porozdielované na jednotlivé komunity a každá komunita si žije, ak si spolu, respektíve našiel si cestu aj, alebo našli ste si ako skupina, našiel si si k tým iným komunitám nejaký prístup, respektíve záujem a tak ďalej o seba? Určite, hej, vieš čo, dokonca tieto komunity majú také vlastné štvrte, by som povedal, takisto ako na Slovensku, každá komunita má vlastnú štvrť a podobne a tam v tej štvrti, ktoré som býval ja, naozaj bolo a drvivá väčšina Slovákov a bolo tam zo pár Maďarov a myslím, že žiadni Poliaci, lebo Poliaci boli troška úplne na opačnej strane Nottinghamu a podobne a
Takže viac menej, hej, ono naozaj, tieto komunity sa držali takto viaci exi pohromade a samozrejme, z začiatku sme boli v takej silnej slovenskej komunite, by som to nazval, ale časom samozrejme, keď sme už boli takí, keď sa nám aj lepšie rozprávalo po anglicky, tak samozrejme veľa, veľa maďarských kamarádov som si tam našiel, s ktorými sme chodili na party, s ktorými sme chodili grillovať a podobne. Samozrejme kolegov a títo kolegovia mali kamarádov a tak sme to, jak si všetci spoznali. Hej, a takisto potom aj s Poliakmi a podobne, takže hej, tieto komunity sa potom jak si pomixovali, zmixovali dokopy a už to bola taká väčšia komunita samozrejme. Ano. Jaký je teraz, aký bol taký tvoj vnútorný pohľad na zmenu kultúry, lebo ja som bol niekoľkokrát za tebou v Nottinghame, niekoľkokrát sme sa stretli v Londýne, ja sám som bol niekoľkokrát v Londýne. A tam človek, keď proste vystúpi z toho lietadla, už vidí, že není na Slovensku. A není to o nejakom trplietaní sa celého sveta, tí, ktorí ste boli v Anglicku, tak vlastne viete, že Anglicko je také pre nás, neviem, také zvláštne pochmúrne, také ťažké. Ako to vplyvalo na teba, Lukino? Si sa s tým stotožnil, alebo si stále nejak vyhodnocoval, no tam je to tak a tu je to tak? Vieš čo, toto je taká záležitosť prvých pár týždňov. Kdekoľvek prídeš, kdekoľvek cestuješ, tak ti po nejakom čase začne pripadať normálne. Ja si pamätám 2,5 roka dozadu, keď som sa pristahoval do Austrálie, respektive prišiel som do Sydney, ja si pamätám prvýkrát, keď som sa ráno zobudil a išiel som von, lebo my sme vlastne prvý apartman, čo sme mali, bol priamo v centre, čo je medzi tým mrakodrapmi. A ja som tam chodil a si hovorím, wow, všetko bolo super a všetko bolo také, akože som mal pocit, aký som bol v New Yorku a jedno s druhým. A všetko je také super a také iné a všetko je také krásne. Ale teraz zrazu 2,5 roka neskôr ja prídem tam do mesta a ja urobím čiaru rovno do potravín a potom rovno naspäť a tie veci okolo si už aj nevšimám, lebo ti začnú pripadať také normálne. Lebo tie veci tam skrátka stále sú. Takže takisto to bolo asi aj v Anglicku, že hej, to Anglicko má takú pochmúrnu náladu, by som to nazval, alebo niečo, lebo oni aj, čo majú všetky tie tehlové domy a podobne, samozrejme veľa tam prší a všetko je také tmavé a podobne. A sú Angličania? To je pravdu. Akí sú Angličania? Čo vyžerajú Angličania? Z filmových poznáme Mr. Bean, to je podľa by som vzorový Angličan. Tam je nejaká tá silná distinguovanosť. Je to skutočne aj tak, respektíve je tak aj v Anglicku, v tom Nottinghame, v Londýne? Je to všade tak rovnaké, alebo... A vieš čo, Londýn je úplne iné mesto ako všetky ostatné mesta v Anglicku. Londýn je hrozne multikultúrny, by som to nazval. Takže oni... Hej, tam naozaj tí ľudia sú z celého sveta. To znamená, že hej, celé Anglicko, alebo každé mesto v Anglicku sa nedá porovnať s Londýnom. Londýn je ako keby úplne extra. Ale celkovo Angličania, ja som mal vždycky dobrý pocit z Angličanov. Ako Angličania sú takí veselejší, takí troška odviazanejší. A čo by som dokázal porovnať, že na Slovensku je veľakrát... My Slováci, my sme takí, akože ticho seďme, neupútavajme na seba pozornosť a chovajme sa slušne a podobne. A Angličania sú zase takí troška naopak. Ako on, keď sa rozhodne, že bude kričať v tom bare alebo v tej reštaurácii, tak on tam skrátka bude kričať, ale on není agresívny. On skrátka, on má len dobrú náladu, lebo si pravdepodobne vypil už 3 piva. Takže oni sú takí troška odviazanejší, možno, že takí troška kľudnejší, by som ich nazval, ale samozrejme nie všetci, všetci sme len ľudia, takže sú, videl som aj agresívnych ľudí, videl som aj všetakých ľudí, takže hej, ale z takého väčšieho hľadiska by som povedal, že oni sú takí kľudnejší. Prejdeme trošku do Londýna. V Londýn tam sú naozaj rachoty. Ja sám som si všimol, že o 5. večer to je jaksi stále viac a viac policajných aut s zapnutými húkačkami lieta po Londýne. Ako tebe pripadal Londýn, Londýnčania? Aký máš ty vzťah k Londýnu? Ja mám veľmi dobrý vzťah k Londýnu, lebo mne Londýn ako mesto, by som povedal, jedno z najkrajších miest, ktoré som navštívil, lebo tam je naozaj veľa toho, čo vidieť. Takisto nočný život je tam perfektný, čož mne sa veľmi páči. Takže ja som vždycky rád cestoval do Londýna. Londýn dokáže byť vždycky dosť busy, jak sa hovorí, taký narvaný ľuďmi a podobne. Keď sa občas chceš dostať z bodu A do bodu B, tak
Google mapy ti povedia, že tam príde za 30 minút, ale je väčšia pravdepodobnosť, že tam budeš za hodinu 30 minút tým, že tam je tak strašne veľa ľudí. Ale ako som už spomínal, ja som vždycky veľmi rád cestoval, respektíve vždycky rád som chodil na víkendy alebo za tebou, alebo za niekým do Londýna. Londýn má taký špeciálny charakter. Tam samozrejme, keď sa prejdeš po tých parkoch, tak tie parky sú všetky také krásne, čisté. Všetko má jaksi farby, čo je napríklad zaujímavé, že všetci hovoria, ako v Anglicku veľmi prší. A v Anglicku naozaj veľmi prší. Ale v Londýne, čo ja som bol v Londýne x krát, tak myslím, že som zažil dážď možno nejakých 20 minút alebo niečo také. V Londýne naozaj veľmi málo pršalo, možno som mal len šťastie. Takže Londýn bol vždy pre mňa taký farebný. A cítite tiež taký troška taký ťažký, taký pochmúrny troška, ale naozaj tie parky, ktoré majú plné kvetov a veveričiek a všetkých bocianov a neviem čo všetko, tak dáva to takú pozitívnu atmosféru. Takže preto to mám rád Londýn. Zostaneme ešte chvíľku v Anglicku a pomaly sa presunieme ďalej do sveta, totižto ty si nezostal na jednom mieste, Anglicko ti nestačilo a jak si ťa to posunulo v živote oveľa ďalej. Koľko rokov si žil v Anglicku? Oh wow, ja som žil myslím, že 11 rokov v Anglicku. A potom nastal ten... Myslíš, jeden... Potom nastal ten preklik, samozrejme medzi tým, čo viem, si cestoval po Európe, o tomto si povieme pravdepodobne v ďalšom našom videu, viem, že tam si precestoval Anglicko ako také, chodil si veľmi často, kam si chodil veľmi často, na aký ostrov? Na Ibizu som chodil, áno, ja som taký party človek, takže Ibiza bola moja destinácia. Na Ibizu, ale... Teraz prepojme trošku ešte tú Ibizu s tvojim kariérnym životom. Čo sa vlastne tam stalo? Viem, že ty si otvoril firmu v Anglicku. Vieš čo, ja som... Mňa Ibiza hneď uchvátila, ak som tam bol prvý rok a mne sa hrozne páči celkovo nočný život a ja rád chodím po týchto kaviarničkách a baríkoch a dať si pivko tam a dať si pivko tam. A Ibiza bol vždy taký DJ-ský ostrov. To znamená, že ja som nejak si prišiel na to, že prečo by som to neskúsila ja. Že ja som nikdy nemal jaksi vzťah, nie že vzťah k hudbe, ja som vždy mal veľmi rád hudbu. Ale nikdy ma nenapadlo, že by som mohol spraviť nejakú hudbu, lebo ja som nikdy nebol nejaký artist alebo niečo také, že by som možno dokázal, ja som nikdy nemal školu na to, aby som hral na klavír. Možno si o tom len nevedel, lebo teda hudbu robíš naozaj vysoko kvalitnú, ale zaujímavé je, že si prakticky otvoril podnikanie za hranicami Slovenska a teda neboli to zrovna Čechy, kde sa ešte človek ľahko dohovorí. Ja zasa trošku naťukávam na tú nôtu toho jazyka, lebo viem, jak je to komunikovať v inej krajine a založiť si nejaký svoj biznis a samozrejme komunikovať s klientami, komunikovať so štátom úplne iným jazykom. Takže nebal si sa tejto myšlienky vôbec? Založiť si firmu v Anglicku? A vieš čo, ani nie. Nebal som sa, lebo... To si vlastne založil. Ja mám vlastne vlastné štúdio, takisto ho mám teraz aj v Sydney. A ja som robil ako mastering engineer pre nejaké elektronické labele. Som robil mastering, som vlastne doľaďoval hudbu a podobne. Neviem, ako by som to lepšie vysvetlil. Takže toto som viac menej robil, hej, a toto som začal v Anglicku, ale toto som začal už keď som v Anglicku býval zo pár rokov. To znamená, že tá komunikácia a vybavovanie takýchto vecí už bola samozrejme o moc jednoduchšia. Či by som to spravil hneď rok potom, jak som sa prisťahoval do Anglicka, tak to neviem. To by asi bolo veľmi ťažko pre mňa niečo takéto vybaviť. Ale pohľad späť do Trenčína... Ešte keď si žil v Trenčíne a pracoval si v Trenčíne, študoval, pracoval si v Trenčíne, vedel by si si predstaviť, že možno o 5 rokov neskôr si budeš otvárať svoju firmu v Anglicku? Určite nie, to by ma vôbec asi nenapadlo, ale tak na druhej strane život nás zoberie tam, kde nás zoberie. Ale je možné, že sa to stalo? Jak je možné, že sa to stalo? No pretože... Toto všetko musím vrátiť naspäť k tej Ibize, lebo ja si pamätám, keď som tam chodil po tých kluboch a tam som videl tých veľkých DJ-ov naozaj na tých
podiach, ako oni cestujú svetom a skrátka on je každý deň na nejakom inom kontinente a podobne. Ja som si jednoho dňa povedal, že ako toto chcem aj ja. Akože ja chcem cestovať, ja chcem mať vlastný jet tuto niekde na letisku, ktorý ma každý deň odvezie na nejakú inú destináciu a budem skrátka chodiť po svete. A toto bolo viac menej niečo také, čo ma ťahalo jak si dopredu. Ja si hovorím, že to chcem tiež. Toto je sila totiž to veľa ľudí. Má samozrejme svoje životné sny, svoje životné predstavy, ale dosť často, možno nie dosť často, ale často sa stáva, že tí ľudia zostanú len pri týchto snoch a nikdy si ich neuskutočnia. To znamená, že aký drive, čo ťa poháňalo v tom Anglicku, že si prakticky neváhal a si to spravil? Väčšinou pozri, no samozrejme, ja som, nebolo to také, že by som skončil prácu a idem podnikať. Hej, takže takýmto štýlom to nebolo. Samozrejme, táto cesta k tejto hudbe, čo ma, jak si priviedla, alebo k tej hudobnej produkcii, bola veľmi dlhá. Ja som samozrejme, ja si pamätám, ja som len vyhľadával mesiace možno, že jaký program vôbec akože mám stiahnuť, alebo že čo mám akože, ako vôbec robiť. Samozrejme, v dnešnej dobe a už aj vtedy v tej dobe bol YouTube môj najlepší kamarát. To znamená, že čokoľvek som potreboval, tak bolo na YouTube. A naozaj musím uznať, že celú hudobnú teóriu, jak si čo viem, a všetko, čo dokážem spraviť, tak vďačím YouTube. Tam je všetko zadarmo a tam sa naozaj človek dokáže naučiť. Ale samozrejme, tieto veci musí človek aj aplikovať. To znamená, že keď sa niečo naučíš, tak to musí skúšať a skrátka treba to robiť. Hej, v začiatku som samozrejme kopíroval tieto veci od všetkých ľudí a potom som prišiel na to, že musím byť trošku viac kreatívny, lebo my nemôžeme stále robiť to isté. Tam mi nejaký chalanisko napíše teraz alebo povie mi, ako mám spraviť tento zvuk alebo jedno s druhým a ja ho samozrejme dokážem spraviť podľa jeho návodu, ale teraz do toho treba zapojiť tú kreativitu. Takže tento proces trval hrozne dlho a samozrejme toto som robil popri práci, ak som normálne pracoval. Takže hej, tak si som sa k tomu dostal a potom... Čiže no. Prakticky learn and practice, čiže učiť sa a v zápäti to prehadzovať do praxe a nezostať len pri tej teórii, ale skutočne hodiť to aj na ten bežiaci pás toho života a posunúť veci ďalej. Takže niečo cez 11 rokov v Anglicku a čo sa potom stalo? Totiž to ty teraz so mňa telefonuješ online, streamujeme práve priamo z Austrálie a museli sme si dať taký čas, aby som už aj ja bol hore a aby si ty ešte nespal. Tak veľmi ťažko nájsť taký čas. No, tých hodín počas dňa je naozaj málo, takže som veľmi rád, že sme vôbec urobili tento prenos. Takže ty teraz sedíš momentálne u seba kde? Sydney v Austrálii. Ako si sa tam dostal? A toto presťahovanie do Austrálie nebolo kvôli mne, alebo samozrejme ja som bol veľmi rád, keď mi bolo oznámené, že či by som nechcel ísť do Austrálie. Ale samozrejme moja priateľka mala perfektnú prácu v Nottinghame takisto a ju vlastne chceli sem do Austrálie. Tým, že bola taká dobrá, tak samozrejme ju odporúčili, že ona by sem super sadla do týmu. Tak mala cez Skype, alebo možno, že tiež cez Zoom, mala interview. A viac menej, hej, chceli ju, zobrali ju, tak jej táto spoločnosť, táto firma vlastne nám zaplatila celý tento presun z Európy sem. A ako to vlastne potom pokračovalo u vás, keď prišla tá prvá myšlienka, lebo zase... Od teba viem, že ste nemali naplánované do Austrálie, že to bolo skôr do Ameriky, to možno zás niekedy inde o takýchto snoch, ale tá samotná myšlienka, že idete do Austrálie a že je to naozaj veľmi reálne, čo ako zrezonovala u teba, ako si na to zareagoval? A vieš čo, tým, že ja už som pravdepodobne bol taký, by som povedal možno cestovaný, tak doslovne mne bolo povedané, že máme možnosť ísť do Sydney, do Austrálie. Chcel by si niečo také možno že spraviť? Ja som povedal, že áno. A to bolo asi také celé, akože ja som nad tým moc nerozmýšľal. Ja som... Anglicko je super, Anglicko je perfektné,
Londýne tiež super, veľa európskych krajín je super, ale Austrália bola pre mňa také teritorium, ktoré som ešte neprepadal, takže hej, samozrejme, keď mi bolo povedané, že či by som chcel ísť, tak som povedal áno. Čiže bolo to áno s tou bielou tvárou, alebo to bolo áno s červenou tvárou, že super, že meníme zasa, paráda, niečo nové príde? Vieš čo, to bolo skôr také áno s bielou tvárou, pretože samozrejme ja som chcel, akože čím viac, ja chcem spoznať, čím viac sa dá. To znamená, že tam nebolo o čom rozmýšľať. Ale samozrejme, potom keď som povedal áno a začali sme vybavovať tieto veci, tak prišlo ako na rozum, že ako ja naozaj odtiaľ to budem za pár týždňov odchádzať. Takže samozrejme priatelia a podobne, samozrejme rodina z Anglicka, je to 2,5 hodiny let do Bratislavy, zo Sydney je to 25 hodinový let. Takže na Slovensku, kebyže chcem ísť pozrieť rodinu. Takže samozrejme boli tam také veci, že ktorých som sa obával podobne, a tým, že som nikdy nebol predtým v Austrálii, tak to možno, že bolo také, že som naozaj nevedel, do čoho idem, aj keď som vedel, že Sydney musí byť super, ale nevedel som presne, do čoho idem. Je to iné, ako keď niekde ideš na dovolenku, napríklad na Cyprus alebo na Ibizu, dajme tomu, a potom ti niekto povie, tak príde na sezónu teraz na Ibizu. Ty povieš, OK, prídeš tam, už asi vieš, čo máš očakávať. A toto bolo také troška iné, že som naozaj vôbec nevedel, do čoho idem. V mojich očiach je Austrália prekrásna príroda, vysoké horúčavy, nejaké nekonečné púšte, nebezpečné pavúky, klokany. A samozrejme samotné Sydney, mrakodrapy. Takto si ja predstavujem Austráliu. A samozrejme mimo mesta si predstavujem zas nejakú len púšť alebo niečo, sem tam nejaký domček. Ako je to tam v reáli? Ako si najskôr ty predstavil tú Austráliu, keď si sa dozvedel, že áno, idete tam? A potom, aká skutočne je, keď si tam prišli? OK, no samozrejme, keď človek si pozrie Sydney na obrázkoch alebo podobne a vidí väčšinou fotku opery a Harbour Bridge vedľa toho a samozrejme za tým tie mrakodrapy, tak si človek predstaví, že to je ako taký New York alebo niečo veľmi podobné New Yorku. Realita je taká troška iná. Ono naozaj, tie mrakodrapy a tá opera a ten Harbour Bridge je viac menej len také turistické miesto. Samozrejme, v tých mrakodrapoch aj tam tie firmy naozaj praskajú vo švíkoch ľuďmi a podobne počas týždňa, ale ľudia naozaj veľmi málo bývajú priamo v tom centre. Jak som už spomínal, keď som sa prisťahoval do Austrálie, tak my sme vlastne bývali priamo v centre. A v tom centre medzi tými mrakodrapmi žije len 17 tisíc ľudí. Takže tam naozaj nie je že veľká komunita ľudí. Tam naozaj všetci ľudia chodia len za prácou. Do tých kancelárií a podobne. A viac menej ľudia žijú troška na okraj. Ja momentálne bývam, keď sa pozriem von z okna, tak ja tie mrakodrapy vidím a ja tu mám len jednu zastávku od centrálnej stanice. To znamená, že keď sa potrebujem dostať s tým mrakodrapom alebo do toho priamého centra, oni to tu volajú, že CBD, čo je vlastne Central Business District, tak ja tu mám doslovne jednu zastávku, čiže nejakých 7 minút vlakom. Takže ja som tiež potenciálne stále blízko, ale ľudia bývajú aj o moc ďalej. Napríklad ľudia, niektorí cestujú do CBD kľudne aj 2 hodiny. Každý deň autom. Každý deň autom 2 hodiny, čiže teraz do práce, hej? 2 hodiny do práce, 2 hodiny z práce. Presne tak. A veľa ľudí preferuje tu chodiť autom. Neviem presne, prečo to je, lebo musím uznať, že ten transport, akože ten verejný transport tu nie je až taký dobrý, ako najmä tomu v Londýne, alebo kľudne v nejakých iných európskych krajinách, ale hej, ľudia majú radi ten svoj komfort v tých autách a podobne. Samozrejme, benzín tu nestojí skoro nič, takže možno to je aj preto, že doslovne sú. A momentálne je extrémne drahý a dokonca je tak drahý, že včera som o tom počúval v novinách asi v troch článkoch. Momentálne benzín stojí 1,97 alebo respektive 2 doláre za liter. Čiže asi euro. Asi euro 20, euro 30 alebo podobne, ale samozrejme na to, čo tu človek zarobí, tak stále to je viac menej taká smiešná suma. Áno. Akí sú Austrálčania? Austrálčania sú takí tí originálni Austrálčania, sú veľmi podobní Angličanom. Samozrejme, toto bolo celé obývané Angličanmi, takže
oni teoreticky sú to všetko Angličania. Austrália je taká, aspoň Sydney, napríklad v tom meste, v tom CBD, medzi tým mrakodrapmi je život taký troška chaotický, tam naozaj treba obiehať tých ľudí, lebo všetci sa ponáhľajú jedno s druhým. Ale v tejto časti, ktoré bývam ja, alebo keby idem ešte ďalej od Sydney, tak ľudia sú veľmi, veľmi kľudní. Ľudia sa veľa usmievajú, všetko je také pohodičkové, ľudia sa nikde neponáhľajú. A je veľmi dôležité pre Austrálčanov, aby mali veľa času na seba a na svoju rodinu. To znamená, že čo som veľmi prekvapený ja osobne, lebo väčšinou vo veľkých mestách je skrátka biznis, biznis, biznis. Sydney, ja sa sťažujem veľakrát na to, že oni tu kľudne zavrú kaviareň o 3:00 po obede, pretože sú 3 hodiny, oni musia pustiť ľudí domov. Takže nikto tam nebude celý deň. Takže oni fungujú takýmto štýlom. Napríklad v sobotu kaviarne niektoré alebo reštaurácie sú zavreté v sobotu, nedeľu, pretože oni chcú dať ľuďom voľno. Aby skrátka mohli ho stráviť na pláži alebo s rodinou alebo niekde. Takže čiže na jednej strane je super pre tých ľudí, ktorí tam pracujú, ale keď si chceš ísť za rannú kávičku niekde, tak naozaj musíš hľadať kaviareň, ktorá je otvorená. Akú máte vy obľúbenú kuchyňu v Austrálii? A viem, že v Austrálii žije veľmi veľa Aziatov, je to tam doslova naskok, možno nejakých 5-6 hodín letu do južnej, juhovýchodnej Ázie, takže je tam veľmi veľa Aziatov. Viem, že v Sydney je aj veľa žijúcich, konkrétne Aziatov, majú svoje štvrte jedno s druhým. Akú kuchyňu vy preferujete? Kam chodívate jedávať? No, my jednoznačne preferujeme asi thajskú kuchyňu, máme veľmi radi thajskú kuchyňu. Občas skočíme na nejaké čínske dumplingy a podobné veci. A to je naozaj asi takých 90% jedál, čo my tu jeme. Ako my naozaj veľmi máme radi thajskú kuchyňu. Samozrejme pizza občas a podobne, alebo steak, alebo niečo, ale z väčšiny je to určite thajské jedlo. Chodívate normálne do reštaurácií, alebo teraz je ten servis donáškový, frčí vám, alebo si radšej uvaríte sami doma v kuchyni? A vieš čo, každý piatok sa snažíme ísť niekde von, len ja s priateľkou, že si pôjdeme niekde sadnúť a podobne. Samozrejme, počas lockdownov to bolo troška také komplikovanejšie, takže tieto donáškové služby boli naozaj vo švungu a dovážali veľa. My sme si tiež ak si na to zvykli, tak teraz v poslednú dobu je to tak pol na pol, že naozaj buď ideme von, alebo keď sa cítime ešte od dneska, nejdeme nikde, pozrieme si nejaký film alebo niečo, lebo sme unavení, tak si necháme niečo doviesť. Ale snažíme sa naozaj každý piatok, že by sme teda niekde vypadli von. Takže azijská kuchyňa na 90%. Na 90%, presne tak. Okay. A čo konkrétne máte, aké konkrétne jedlo, čo máš ty na obľúbenejšie lukino? A vieš čo, ja mám viac obľúbených vecí. Ja mám hrozne rád thajské zelené kari s rýžou, ktoré chutí ako kari, ale nie je to ako takéto klasické indické kari, lebo oni ho robia s kokosovým mliekom, ale je také riedkejšie troška. A štípe samozrejme o moc viac. Ja osobne ani mám rád, ja preferujem štiplavé jedla, nie moc, ale samozrejme ja mám rád, keď sú štiplavé veci. A čo ďalej, polievky, samozrejme azijské polievky s tými ich nudlami a rýžové rezance a podobne, takže toto mám veľmi radi, ale Koľko tam stoja takéto jedlá? Treba, že taká večera s priateľkou, keď si sadnete, dáte si nejakú večeru, nejaký ten drink k tomu. Koľko asi človek musí počítať s peniazmi? Koľko to stojí? Musím uznať, že thajské reštaurácie sú asi jedny z najlacnejších reštaurácií v Sydney. Ale to není dôvod, prečo tam chodíme, lebo my doslovne máme radi tú thajskú kuchyňu, ale thajské reštaurácie sú na každom rohu, tak oni naozaj držia tie ceny veľmi nízko. Taká klasická thajská kuchyňa, ktoré sú naozaj tuto všade na okolí, tak stojí okolo od 8,50 do nejakých $12 za hlavné jedlo. Ale samozrejme máme jednu takú naozaj obľúbenú thajskú reštauráciu priamo v centre a tam sa ceny pohybujú od nejakých 12 do $15 za hlavné jedlo. Takže ono naozaj, je tam cítiť veľký rozdiel, oni naozaj varia veľmi dobre, preto tam chodíme veľmi často. Takže keď si sadneme dvaja, dáme si nejaké dve hlavné jedlá, k tomu si dáme nejaký nápoj, tak sa zmestíme do $40.
A čo sa týka samotného transportu, viem, že máte auto, no mať auto v Austrálii, ako to vyzerá, ako tam vyzerá premávka, keď teda všetci asi chodia autom, jak hovorí, že preferujú svoju vlastnú dopravu. Jazdí sa tam po ľavej strane, po pravej, lebo v Anglicku máme ľavú stranu, jak je to v Austrálii? Takisto na ľavej strane, takisto ako aj v Anglicku, takisto ako aj v Ázii, respektive v Thajsku. Takže pre mňa to nebol nejaký veľký skok. Ja som bol zvyknutý tým, že som mal auto v Anglicku tiež, takže na ľavej strane mi nerobí problém. Už by som skôr povedal, že mi robí problém jazdiť na pravej strane. Viem, že ma zalial pot, keď sme sa stretli v Trenčíne a šoferoval si auto a od Laugaricia si sa hodil na ľavú stranu cesty a ja som myslel, že to nemyslíš vážne, že len sranduješ a ty si to myslel vážne, až kým sa prvé auto zjavilo, ktoré išlo rovno oproti nám. Presne, to sú naozaj také veci, ktoré ja som si ani neuvedomil. A tým, že ja momentálne jazdím, ja som v aute každý deň. A keďže teraz priletím a za 24 hodín som na Slovensku, tak naozaj mám veľký problém sa udržať na pravej strane. Hej, takže to sú také zvyky naozaj, že to nebolo, že by som to spravil na schvál alebo podobne, len to skrátka drží sa na ľavej strane, však je to skrátka normálne, že ti chodia po ľavej strane. Jasne, takže auto máte, nemáš problém samozrejme šoferovať. V Sydney využíváš mestskú hromadnú dopravu viac alebo svoje auto? A podľa toho, kam idem. Keď idem do centra alebo niečo, tak samozrejme auto neberiem, lebo za prvé tam je premávka brutálna, to by mi trvalo 8 krát dlhšie ako to pre spešo. A ďalšia vec, potom samozrejme nájsť parkovisko a potom tam platiť za parkovisko a to hovorím, ja tu mám vlakom 7 minút na hlavnú stanicu. Takže vlak je určite číslo 1, čo beriem do mesta. Keď ideme na nejakú pláž, tak by som povedal asi okolité pláže, takisto tiež chodíme autom. Je len jedna pláž, čo je vlastne najznámejšia pláž Sydney, sa volá Bondi, tak tam viac menej chodíme buď autobusom alebo vlakom, lebo tam ide priamo aj, no nie je tam priamo aj vlak, ale je tam rýchla doprava, takže tam väčšinou zoberieme vlak alebo autobus, ale všetky ostatné potom pláže, čo sú na okolí, alebo národné parky alebo podobne, to sa naozaj ani nedá riešiť, ak si dopravou, že by sme išli autobusom alebo vlakom, lebo veľakrát do týchto parkov ani vlaky, ani autobusy nejdu. To bol veľmi hlavný dôvod, prečo sme si museli kúpiť auto, lebo naozaj je veľa destinácií okolo Sydney, do ktorých sa doslovne nedá dostať bez auta. Hej, no ale keď spomínaš more a nejaké pláže, však Európa na roztrase, keď si predstaví tam tú divočinu, všade plno žralokov, všade plno hadov, všade plno pavúkov, čo ani nevieš, či to už je malý vták, alebo je to ešte stále pavúk. Ako máte k tomuto vzťah? Ako to tam človek vôbec bere, keď vôjde do prírody? Rozmýšľate nad týmto všetkým, čo tam na vás môže číhať? A vždycky ma to jaksi napadne. Vždycky ma to napadne, ale musím uznať, my sme naozaj už chodili veľa a zatiaľ som hada ešte nevidel v divočine. A veľkých pavúkov my osobne v Sydney tarantuly nemáme, takže to je moja najväčšia fóbia, akože vidieť chlpatého pavúka. Takže tých tu nemáme. Máme tu ale ešte nebezpečnejších pavúkov, sa volá Stanoweb a myslím, že tí sú úplne najnebezpečnejší na svete. Ale oni sú väčšinou v zemi. Takže toho som ešte tiež nevidel. Takže viac menej, hej, už sme naozaj toho prechodili naozaj veľmi veľa a takéto veci som ešte nevidel tým pádom. Už teraz, keď ideme do nejakého národného parku alebo niečo, tak moc nad tým nerozmýšľam, ale občas ma napadne, že chcej, stále to môže byť diamantový pitón alebo čierny, alebo eastern brown, alebo podobný hadi, ktorý sú naozaj veľmi jedovatý. Ale už nad tým nerozmýšľam tak, ako v mojich prvých pár týždňov, keď som bol tu, keď som tých hadov videl všade. Máte tam nejakých veľmi zaujímavých vtákov, čo si mi spomínal, nejakých drzých, opíšeš nám ich? Magpie, to sú viac menej, to sú vtáci, ktorí vyzerajú skoro úplne rovnako ako naše vrany, akurát, že sú čierno-bieli. Oni majú celý, brucho majú celé čierne a na krídlach majú trocha bieleho. A oni, keď majú sezónu, že liahnu vajíčka, tak oni doslovne napadajú ľudí. Ako náhle prejdeš okolo ich hniezda, tak oni idú hneď po tebe. A to naozaj dostať takú ranu s tým zobákom, tak to nie je sranda. Doslovne ľudia chodia, ja,
okolo nás, tu, kde bývame, tak nemáme až taký problém, ale keď je človek troška ďalej od Sydney, kde naozaj liahnú oni veľa vajíčok a majú naozaj hniezda skoro všade, tak ľudia doslovne chodia krvaví po uliciach, lebo oni doslovne, akože keď zobnú, tak oni idú do krvi. Oni sú naozaj veľmi agresívni. A mne sa stalo raz, že sme boli tiež v Národnom parku a mali sme čipsy alebo niečo a v tom jeden magpie priletel a začal sa na nás pozerať a si hovoríme z Liene, že nie, nebudeme mu dávať nič, lebo sa ho v živote nezbavíme, ale tým, že mu nič nedávali, tak on sa chánsko normálne po mne rozbehol. A ja som sa ho tak zlakol, že som len zdvihol nohu a on tam jaksi dostal a potom som to všetko spakoval, dal som to do rúk, tak a išli sme od ťa preč. Takže oni, títo stáci to jaksi neriešia, že toto je človek, on je o moc väčší odo mňa, tak radšej sa ho bojím. Nie, oni skrátka, oni keď chcú tie čipsy, tak oni si ich prídu zobrať. A hej, a keď liahnu vajíčka, alebo ideš okolo nich hniezda, tak on ťa doslovne napadne. Dokonca to máme aj aplikáciu na telefón, kde môžeš vidieť, kde bol najnovší útok tohto magpája. Takže ľudia väčšinou prídu na túto aplikáciu a oni nahlásia, že tuto na tejto križovatke, tam sa tomu vyhýbaj, pretože tam ťa môže napadnúť magpie. No, v Európe hlásime takto policajtov, takže vy máte magpiejov tam. Hovorí, že magpie vám dokáže zmeniť program po obede, že chcete si posedieť na lavičke a on teda rozhodne, že nie, pôjdete odtiaľto preč, lebo sa mu nepozdávate. Presne tak, oni skrátka neriešia ľudí, on keď sa mu tam nepáčiš, tak on ťa vydobe od ťa preč. Super, Lukino, díky. Týmto by som pomaly ukončil naše prvé video. Teším sa na ďalšie videá, pretože ma zaujímajú oveľa, dá sa povedať, hlbšie cestovateľské zážitky. Viem, že si precestoval Áziu, precestovali ste Áziu, Európu, naozaj veľmi veľa, je veľmi veľa čo toho povedať. Takže týmto by som vlastne ukončil náš priamy stream do Austrálie. Vy pôjdete už asi spať. Koľko máte teraz hodín? Momentálne mám 21:56. No tak to už je najbližší čas čerpať energiu a zajtrajších magpájov niekde v parku. Tak v pohode, máme sobotu večer, tak sa ešte nechystáme tak skoro spať. Tak, díky za rozhovor, díky za tvoj čas a ja len pripomeniem, Lukino je teda a čo si to, hudobný producent, produkujúci kedysi z UK, z Anglicka, teraz priamo z Austrálie. A pod týmto videom v linkoch nájdete jeho hudbu, jeho kreácie, a samozrejme aj ďalšie videá, totižto Lukino je aj youtuber, aký taký, samozrejme, že viacej si na tej hudbe, ale máš aj nejaké videá, takže tam nájdete aj priame linky k týmto videám, no a teším sa na ďalšie video spoločné. Jasné, ja tiež. Majte sa všetci pekne a užívajte ešte víkend. Alebo týždeň. Ahojte všetci. Kedy to uploaduješ. Ahojte všetci.